Ja len kušičko sebe dala, bo ja taký žaľ mám za tým devčetom. Jaké to len predobrené devče bolo. Vše mi pred plocik na co podala. A teraz się už vydala Marčo. Ja znam. Hanička, predobrené devče, to ja ju tež poznám. Ale za to netreba plakať a piť palenku. Keď się vydala, treba się veseliť. Však neumíra, nie? Čuješ, Bora? Ľudia się schodza, odpytovanie się richtuje a my dva tam môžeme chybovať. Ta čo si šalena? Jak budeme znať, čo si tam... No, Bezná svadba. Marčo. Nemôžeme meškať, ale sú mi rovno. Vera. Či vy posledná doraz do kostela treba ísť, sem tej šenice. Porošení, bo spadneš ešte. Verše lavka tak ja. No, dobre. A fľašku daj tu na stůl. Pre každého, nielen pre tebe, tu palenka. Že sa to fúta bude popíjať, ale nikto neujde. I u vás tak horúco? Ja. Ta neznám, co to vymýšľali také chustočky na hlavy. Ale sme sa tako zapocili, nie? To bol taký premudrený, také vydumacké. Ďakujem si. Jojče, šumné pier. Ta žniva, také ceple. Peľuny. Toto len v šaci asi také nošia. Tak už pocáni dolu. Čo sa tu zidzené? Pýtam vás, buďte trpezlivé. Pokiaľ poviem, čo teraz začínam, a keď dokončím, prebačenie pýtam. Chcem vám oznámiť radostnú novinu, čo sme ešte zešli na dnešnú hostinu. Že Hanička naša zakladá manželské hniezdečko, švárnemu parobkovi dáva svoje srdečko. Dovoľte mi o nej prihutúriť a tým ju k dobrému manželstvu pripraviť. Drahá Haničko, barše radujem, keď sa tu k príšaje pripravujem. Zaiste dneška šťastlivý deň prežívaš, bo vo svojim šercu veľkú lásku máš. Náš Otec nebeský, mudrý vo zvisosti, pririchtoval pre tebe požemské radosti. Pomocnica Žica, mužací pošela, tým obidvom vám nový život otvorila. Stáva bardzo vážna chvíľa. Našej Haničke chce požehnať celá rodina. Drahý otec môj, drahá mamo moja, vy ste me zrodili, v rukou mozoľnatých ku šercu tuleli. Svoje sladké spanie pre mne ste rušili. Znám, že ste so mnou veľo natrapeli. Odpuste mi perše, všetké moje viny. Odpustí i vám, sám Pán Boh jediný. Žehnajte v manželstve mojou perše kroky, sami žite s nami zdraví dlhé roky. Jožku, brat môj ľubý, vše sme v jedno rošli, neraz nedvaraše pohadali, za to sme še furt razi mali. I keď sme materinské šerco zarúceli, teraz v jednu sľubme jej úprimnú lásku, že už nezrobíme na jej tvári vraz. U tebe še obracam, odpuštenie pýtam a odpuští tebe sám Pán Boh jediný. Kresná moja milá, i vy kresní milí, tež na vás pamätám v tejto vážnej chvíli. Za všetko ďakujem a Bohu sľubujem, že mu až do šmerci svojho šerco darujem.
Bačíkové, aj není mojo milé. Odpuštěňovo vás pýtam od vás ošicky, že by ste me požehnali pred tým krokom manželským. Družbové, družičky, poďte do kostela, kde bude moja prísaha spečetená. Pred vami všetkými chcem Janošovi šľúbiť, že ho chcem až do smrti ľúbiť. A nádejní manžele, od prahu kráčajce, svojho sľúbernosti sebe dajce. Sušedzi moji milí, dnes na vás pamätám v tejto vážnej chvíli. Odpuštenie pýtam od vás, od každého, pred tým vážnym krokom do manželstva mojeho. Družbové, družičky, poďte do kostela, kde bude moja prísaha pred Bohom spečecená. Keďže ja, jak služobník mladej, by som bol nedobre odpýtal, o prebačenie pýtam. Nakoniec nehnevajme, mladej ruku podajme a poďme ju odprevádziť do hrámu Božého, kde zmení svoj stav devčenský na stav manželský.